Už 9. rok je regionálne poradenské a informačné centrum hostiteľskou štruktúrou informačného centra Europe Direct. Je jedným z 12 na Slovensku. Veľká časť aktivít slovenskej siete informačných centier je v duchu známych hesiel Viac Európy do škôl alebo Európa pre mladých, zameraná predovšetkým na mládež od detí predškolského veku až ekonomicky aktívnych mladých ľudí. Pre žiakov stredných škôl je v rámci celej Slovenskej republiky pravidelne organizovaná súťaž s názvom Mladý Európan. V prvom a treťom súťažnom kole sa trojčlenné družstva študentov snažili získať čo najviac bodov, a to preukázaním vedomostí o práci, histórii, predpisoch či osobnostiach Európskej únie. V druhom kole súťažiaci preukazovali zručnosť pri skladaní puzzle so symbolmi Európskej únie. Po opakovaných víťazstvách zástupcov škôl, predovšetkým z Michaloviec a Svidníka, sa po dlhom čase presadili aj študenti z Trebišova, keď tretiaci z cirkevného gymnázia v Trebišove predovšetkým výkonom v záverečnom treťom kole s prehľadom porazili kolegov z gymnázia v Trebišove a gymnázia Ľudovíta Štúra Michalovce. Ako zástupcovia najvýchodnejšieho regiónu našej republiky sa zúčastnia v polovici mája celoštátneho kola o zaujímavé ceny v starobilej Nitre. Najbližšou akciou Trebišovského centra bude 9. mája Deň Európy, keď sa v uliciach okresného mesta opäť objaví symbol Únie, žltá ruža.